Klimatické anomálie 27. až 29. novembra. Veľká Británia. Búrka Conal spôsobila v Hampshire lokálne povodne. Turecko. Rekordné sneženie v Bajburte. Saudská Arábia. Bleskové záplavy po silných dažďoch v regiónoch Asír a Džizán. Uganda. Záplavy a zosuvy pôdy vyvolané silnými dažďami v oblasti Bulambuli si vyžiadali obete a nezvestných. Keňa. Záplavy spôsobili v Nairobi vyvrátené stromy a škody na majetku. Južná Afrika. Silný vietor a búrka spôsobili značné škody v západnom Gautengu. Bolo hlásené možné tornádo v oblasti Randfontein. Thajsko. Mesto Jala zažilo najhoršiu povodeň za posledných 36 rokov. Provinciu Songkhla zasiahli silné dažde a mohutné záplavy. Južnú Kóreu zasiahla silná snehová búrka. Malajzia. Záplavy v štátoch Kelantan a Terengganu si vyžiadali takmer 22 000 obetí. Brunei. Výdatné dažde spôsobili bleskové záplavy pozdĺž častí diaľnice Tutong. Indonézia. Záplavy na severe Sumatry sprevádzalo vyliatie riek a zosuvy pôdy. Filipíny. Dapitan City zažilo výdatné zrážky a následné záplavy. USA. Snežná búrka priniesla do Pensylvánie rekordné množstvo snehu. Mexiko. Sopka Popocatépetl je naďalej aktívna. Kostarika. Výdatné zrážky postihli provinciu Heredia. Brazília. Abnormálny dážď, ktorý zasiahol Salvador, spôsobil škody a zosuvy pôdy. Prudký dážď so silným vetrom spôsobil v meste Paranavaj záplavy. Argentína. Výdatné zrážky vyvolali záplavy v meste San Salvador de Jujuy. Bolívia. Departamenty Cochabamba a Chuquisaca postihli silné dažde, ktoré vyvolali zosuvy pôdy. Budúcnosť závisí na našich rozhodnutiach dnes. Spojme vedecké kapacity a hľadajme efektívne riešenia pre spoločné prežitie.